Prichádzame k bodu číslo 12, čiže bod číslo 12 je návrh na nájom časti pozemku registra E, parcela číslo 1040 v Dubravke spoločnosti Verzidenc so sídlom Bratislava ako prípad hodný osobitého zreteľa. Máte tam aj obrázok, o ktorú časť sa vlastne jedná. Môžete povedať na stene, na tá projektor. Dobre. Ide o to, že Verzidenc ide potrebuje prístupovú cestu si prenajať, ale poprosím úvodné slovo pána Kašubu k týmto majetkovým veciam. Ďakujem. Ďakujem za slovo. Takže žiadateľ ide realizovať bytovú výstavbu v oblasti Hrubej Lúky. Za účelom dopravného napojenia územia dotknutého touto bytovou výstavbou požiadal o nájom časti pozemku o výmere 64 m štvorcových. Miestna rada prijala uznesenie, v ktorom navrhuje výšku nájomného vo výške 50 eur za meter štvorcový, čiže v týchto intenciách sme aj pripravili návrh uznesenia. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k tomuto bodu. A hlási sa pán Hanulík. Máme to niekde? Áno, ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcel iba povedať to, že toto je taký náš jedna z možností, keď chceme brániť nejakej bytovej výstavbe, alebo chceme s občanmi prebať, či chceme, aby sa tam stavali byty, alebo nestavali, lebo samozrejme ten priestor sa dosť výrazne zahustí potom aj dopravovým obyvateľmi. Tak toto je ten krok, ktorý tomu robíme, že ak my im tento pozemok prenajmeme, dáme zelenú výstavbe, keď im neprenajmeme, proste stavať tam nebudú. Alebo minimálne budú s nami a s občanmi konzultovať, čo sa tam stavať bude. Ďakujem. Ďakujem pekne. Poprosím k tej výstavbe potom pani Vladovičovu, ale ešte poprosím, hlasil sa vám Blinek sa hlásil. Ja by som sa chcel len spýtať, či nejak zastupiteľstvo alebo obec preverovala, že či ten zámer vie realizovať ten investor, ktorý si chce prenajať ten pozemok. Bo ja som si pozeral teda v obchodnom registri, tam sa neustále menili majiteľi a pozeral som si ich poslednú účtovnú závierku. Tá firma má záporné základné imanie, nemá vlastný majetok, ten prenajímateľ budúci. Čiže samozrejme tie firmy, od ktorých si plánuje odkúpiť tie pozemky, nie sú s ním majetkovo previazané, ale takto sú solventnejšie firmy. Čiže či nejak obec skúmať solventnosť tých investorov potenciálnych, ktorí tu chcú rozvíjať nejakú výstavbu alebo nie, a s ktorými vstupuje do nakoniec zmluvných vzťahov. Ďakujem, poprosím pani Vladovičovu, či by som mal tomu vyjadriť k firme Verzidenc. Ja som si mi už rokoval a má o tých stavieb viac po Bratislave, ale o nejaké bližšie vedrenie k pánovi Hanulíkovi a k pánu Mlienkovi poprosím pani Vladovičovu, vedúcu stavobného úradu. Dobrý deň. V zmysle stavebného zákona stavebný úrad nie je povinný zisťovať, či je niekto solventný alebo nie je solventný. V zmysle stavebného zákona sa určené nejaké podmienky, ktoré skúmame, a to, či je stavba v súlade s územným plánom, vyjadrujú sa k tomu dotknuté orgány, takisto tu nabolo posudzovanie vplyvov na životné prostredie. A stavebník vlastne všetky tieto podmienky splnil. V súčasnosti je oznámené územné konanie k tejto stavbe. Myslím, že súhlas už bol na minulom zastupiteľstve tejto spoločnosti na ten prenájom udelený. A teraz už ide vlastne o prenájom, ktorý on bude potrebovať potom do stavebného konania, kde musí už preukázať priamo vzťah k tomu pozemku. Ďakujem, čiže vlastne milé zastupiteľstvo, ešte ostatné, pri tým poslanci schválili vlastne zámer, ktorý to je výstavba, pán Hanulík, ktorý bol tiež poslancom vtedy. Ďakujem vám pekne, áno, ale treba si uvedomiť to, že či je zákon, aký je zákon, keď my neschválime prenájom do pozemku, on nemá prístup na pozemok, čiže stavať nemôže. Ako náhle to schválime, potom on má všetky práva, keďže územný plán o tom hovorí všetko, tým pádom stavať bude. Ja iba dneska si kladiem otázku, či všetci sme o tom presvedčení, že tam tú výstavbu chceme. Ja z toho dôvodu preto nezahlasujem za ten prenájom. Lebo nie je mi to úplne jasné. Možno by to chcelo nejakú prezentáciu, možno by to chcelo ešte nejaký krok navyše, aby som bol presvedčený, že áno, je to v záujme. Nemám predstavu, že Bratislava je
posledná dedinka na Orave, čiže asi tu stavať sa ešte bude, ale aby sa stavalo tak, aby sme boli s tým všetci stotožnení a boli tomu radi. Ďakujem. Ja len jednu vec ešte raz ďakujem, ale to, že na osobnosť, keď ste boli vy poslancom pred minulom roku, vy ste to schvaľovali, celý ten zámer, či vy o tom viete, všetko, čo tam má byť. A to nám prispela cesta k tomu, čo je dobre. My sme si už rokovali o tej výstavbe, sú ochotní tam dokonca urobiť materskú školu, alebo tam urobiť nejaké športovisko, aby tam to naozaj budovalo sa. Čiže naozaj rokujeme s ním a samozrejme teraz sa pripravuje fond dopravy, kde sú potom ochotní prispieť na statické dopravy, kde potom samozrejme budú asi ochotní aj prispieť do fondu na opravu ciest. Ale naozaj v rámci územného rozvoja a územného plánu je tam výstavba povolená, je to pod tým Tesco Express, kde už je ďalšia výstavba. Pán Káčer. Ja by som to možno zobral tak trošku zoširšia. A naozaj dnes je pravda, že sa nám tu nejako roztrhol stavebný boom, všetci chcú stavať na všetkých možných pozemkov, všetci majú udelené rôzne kladné stanoviska, už sú takmer pred koncom, všetky papiere majú v poriadku. Ale tu chýba jedna zásadná vec. To, že Dúbravka je okrajová časť Bratislavy, je fakt. To, že sa hlavné mesta rozširujú v okrajových častiach, to je fakt a to proste si myslím, že je naozaj aj správne, že to zaústiovanie ide smerom von. To, že Agátová je permanentne, aspoň teda ja, čo som chodil na poslanecké dni, tak každý boží krát nás tam navštívili proste obyvatelia z Agátovej, ktorí hovorili, že nemajú chodníky, že nemajú žiadnu občiansku vybavenosť, že sa nemajú dostať jak ku zastávkám, že tam nie sú žiadne obchody, teraz je to vyriešené už tým Teskom, hej. Jednok niektorí dokonca prišli obyty, lebo zaplatili a tá spoločnosť krachovala a podobne. Čiže ja si myslím, že práve táto oblasť je na výstavbu vhodná, ale pokiaľ ja si myslím, že nemajú všetci poslanci pocit, že tá diskusia bola dostatočná a teda, že ten zámer, lebo áno, to je pravda, že týmto spôsobom sa jednoducho otvoria dvere k tej výstavbe, ale ja si myslím, že ak všetci poslanci nemajú pocit, že to je správne, tak ja navrhujem tento materiál, aby si možno stiahol, aby tomu prešla nejaká širšia diskusia. Keď nechceme materskú škôlku, chceme ľuďom z Agátovej povedať, že nájdeme peniaze, napríklad aj v meste, však ja budem veľmi rád, keď mi pán Hanulík pomôže vybaviť nejaké peniaze na chodníky, na neviem čo, ja sa o to snažím, ale napriek tomu žiadny z mojej požiadavek v meste v rozpočte neboli zahrnuté. Možno pánovi Hanulíkovi sa to podarí. Dajme odpoveď tým ľuďom na Agátovej, že teda nie, nepomôžeme takýmto spôsobom k nejakému skultivovaniu daného územia, lebo ja neviem, či to pán Hanulík pozná, ale to je veľmi zlé. V tej oblasti tam sa nedá parkovať, tam nie sú parkoviská, tam sú prašné, neskolaudované cesty, tam je to úplne zlé, tam nemáte ako prejsť mimo cesty ku zastávke. Takže ak pán Hanulík pozná riešenie, ja budem veľmi rád a ja budem úplne super s tým hlasovať, že nech je tam zeleň, lúka, športoviska a tak ďalej. Aj keď si myslím, zrovna toto územie je to, o ktorom by sme my mali uvažovať, že môže byť zastavané. Lebo není, nejakého nezahusťuje stred, je to vytlačené na kraj a relatívne prístupové cesty sú tam v poriadku. Toľko je môj názor, ale hovorím, ak s tým nie sú všetci sotožnení, možno by ten materiál trebalo stiahnuť a otvoriť väčšiu diskusiu, širšiu, aby sa mohli všetci poslanci rozhodnúť správne. Ďakujem ešte skôr, nám poslalo pánovi Mikulášovi. Prešlo to komisiami mandátovej, 8 za 1 sa zdržal. Prešlo to komisiami, ktorou komisiou, miestnou radou, 5 za 0 proti, samozrejme, či o tom viete, ale sa nechám na vás, ak chcete o tom rokovať, môžeme. Chcel sa to posunúť o 2 mesiace, ale ja naozaj myslím, že tá firma vyšla na ústretí, chce s nami rokovať, chce pomôcť Dubravke, ale nechám na vás, pán Mikuláš. V prvom rade treba poukázať na to, že toto je územie, kde keď sme boli krpatí, tam bola nasadená kukurica, neskôr tam boli obilniny a teraz je to územie určené na zastávanie, teda podľa územného plánu. Tu sa nejde vyrúbať nejaký les alebo niečo podobného a prenajíma sa pozemok o výmere 64 metrov štvorcových, prenajíma sa, nepredáva sa. Takže je to iba za účelom väčšinou zabezpečenia nejaké prijazdové cesty, ktorú musí preukázať developer stavebnému úradu, bez toho by nemohol stavať, nemohol by dostať stavebné povolenie. A v týchto miestach sa už aj v súčasnosti dosť stavia a tie stavby, ktoré tam sú, už teraz vo výstavbe, sú v oveľa lepšom stave a počítajú s viacerými parkovacími miestami než tie pôvodné, čo stavala ešte BOS-ka. Ak by sme riešili teda to, že či ho
takouto nájomnou zmluvou môžeme držať v šachu. Nemyslím si, že je toto práve to významné. Väčšinou sa tieto veci vyjednávajú v tých podmienkach samotného stavebného povolenia, ako na základe, tam sú viacerí účastníci a účastníkom je aj mestská časť a mestská časť si môže klásť niektoré podmienky, čo tam je nutné vybudovať. Či sú to nejaké chodníky alebo prípadne čokoľvek. Lebo to parkovanie je tam zlé, je to tam plný Saigon, lebo je tam oproti, sú tam tie sklady, chodia tam nákladné auta, ale ak tam prídu práve títo developeri, tak alebo do týchto miest, kde ešte môžu ísť, tak je to možno aj vhodné, lebo spravia tam niečo. Tam bude nutné spraviť pre tých ľudí, ktorým sa má niečo predať za drahé peniaze, aj tá cesta. Takže toto je v súčasnosti aj v prospech mestskej časti. Ďakujem. Pán Šteklac sa hlási. Ak som správne pochopil, tak vlastne tento zámer investora je v súlade s územným plánom. Ak by som to mal premietnúť do takej faktografickej roviny. Chcel som sa vás spýtať, pani inžinier Hanulík, vám sú známe nejaké zákonné skutočnosti, pre ktoré by investor nemohol alebo nemal stavať? Ďakujem. Pán Hanulík, otázka. Ďakujem. Áno. Raz, dva, tri, raz, dva. Prosím vás takto, kolegovia, ja tu nie som za stavebný úrad Dúbravka. Za stavebný úrad jednoznačne je to stavebné pozemok, nech sa tam stavajú. Ja som tu za občanov. A mnohých z vás som čítal tie vaše volebné sľuby. Ani jeden tam nemal, lebo každý tam mal, že tú výstavbu bude sa snažiť, aby proste nebola masová, aby bola čo najmenšia, aby nebola vôbec. My poznáme, že pozemok vedľa Domu kultúry taký istý stavebný ako hocikde a máme tam petíciu, že tam ľudia nechcú stavať. Áno, nechcú. Nechcú všade. Dneska, že si tá firma vybuduje parkoviska sama pre seba. Že si vybuduje škôlky sama pre seba. Iba to, že tá Dúbravka bude preťažená, že dneska, keď idete do mesta, tak stojíte na Harmincovej, ktorá je stále dvojprúdová, stojíme pol hodiny, tak budeme stať 3/4 hodiny. Hej? A čo sa týka mesta, v meste nový pán primátor na základe aj našich s kolegom požiadaviek pristúpil na to, že Dúbravka bude mať viac peňazí na čistotu, viac na údržbu chodníkov a viac na údržbu čiest. Všetky tieto položky boli v rozpočet zdvihnuté, zatiaľ to bol iba pripravený rozpočet, bude schválený na budúce. Verím tomu, že prinesú Dúbravke dosť výrazné zlepšenie. A či je to 64, to vôbec nie je dôležité. 64 metrov znamená, staváme alebo nestaváme. Tam je ako náhle neprenajmeme 64 metrov, tam sa nestavia. Prenajmeme, stavia sa. To už jedno, akých podmienkach. Samozrejme, tie podmienky, keď sú predať byty, tak musia tam troška vyzerať. Musia tam mať škôlku, musia tam mať nejaké ihrisko, lebo keby to nemali, byty dneska nepredajú. Ďakujem. Ja len jedno malo faktickou poznámkou. Škoda, že nebol pán Hanulík na miestnej rade, kde by sme to prediskutovali. Tá firma to mohla byť. A ešte jedna vec, škoda, že keď bola zámena pozemkov pod zahradami, nebola to tiež taká plná diskusia pána Hanulíka, prečo zamieňať pozemky pod zahradami a stávať tu. Ale to iba tak mimo. Ale hovorím, naozaj nemám s tým problém, len škoda, že keď sa na tej komisie chodilo, tak aby sa to vedelo, môžeme to predísť, nič viac. Ďakujem pekne. Pán Mikula sa hlási. Áno, faktická, pán Mikula. A ja neviem, čo som, ktoré? Pod zahradami. Aj. No. Ďakujem, poprosím pána Mikuláša teraz. Ja som nechcel moc vyťahovať tie staré vykopavky, ktoré v podstate špatili tejto mestskej časti. A to je aj tvoje konanie, Peťo. Keď si, neviem, na piatýkrát sa vám podarilo pretlačiť ten materiál ohľadom zámeny pozemkov pod záhradami. Podľa toho, čo by tam oni chceli, aby vyťažili z toho, čo najviac postaviť, je tam 8 poschodí či koľko. Je to v centre Dúbravky, kde podľa nejakého územného plánu tam mal byť kostol. Je to lúka v centre Dúbravky. Toto je 64 metrov na konci Dúbravky. Úrodná pôda to nie je moc. A čo sa týka nejakého toho nápojenia, bude tam predĺžovaná cesta smerom na Bory. Táto časť Dúbravky nebude tak boleť občanov, ako by bolelo to, čo bude postavené možno na ulici pod záhradami. Ďakujem, poprosím pán Straka. Ja som a priori nepriateľ takého toho zahusťovania tuto v Dúbravke, aj keď chápem, že ľudia chcú bývať a tak ďalej, preto som sa aj dosť aktívne stával proti tej zámene pozemkov a tej plánovanej stavbe tam pri Koprivnici. Teraz to, čo sa chystá hore pri Homolove, myslím, to tiež nie som moc nadšený z toho. A
k tomuto mám menej informácie, ale ja budem veľmi rád, pán kolega Hanulík, keď sa do budúcnosti budete ďalej takto bojovať proti nejakému zahusťovaniu a stavaniu, a budem veľmi rád, keď tam, kde kúsok odtiaľ, kde bývam ja, keď na rohu Pekníkovej a ulice Pod Záhradami, kde vlastníte pozemok, kde ste nechali zdevastovať pôvodné také detské ihrisko, ktoré teda vlastníte, keď tam nebudete chcieť stávať, neviem, na čo ste to kupovali, ale keď tam nebudete chcieť stávať alebo niečo, tak vám budem fakt lieskať. Ďakujem, prosím, že sa zvrátili k tomu bodu, naozaj, čiže k tomuto bodu a nie k zjavným invektívam. Poprosím pána Repika. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som takú len poznámku chcel povedať. Ja som nie odborník ani stavebník, ale myslím si, že som celkom slušný Dobravčan. A chcel by som len takú poznámku povedať. Je určite jednoduchšie sa vyjednávať s každým developerom nejaké podmienky na to, aby niečo prinieslo tie Dubravke. A určite mi to nebude menej vadiť, keď sa budeme vyjednávať tie podmienky s tým developerom, ktorý na konci Dubravky tak či tak stavať bude, je to jeho pozemok a o tom rozhodne si sám. Akurát my mu môžeme robiť obštrukcie, môžeme mu robiť zle. A určite ma menej bude trápiť prenajom 60 metrov štvorcových cesty, ktorá je napojená dosť širokej cesty, si myslím, že tá Šnajda Trnavská je pripojená, ako keď bude hľadať cestu pomedzi barákmi a možno, že tú cestu nájde iným spôsobom, akým tam naozaj stávať bude. A som za to, aby sme jednali s tými developermi, aby niečo, čo dostanú od nás, svojím spôsobom za 640 eur ročne, vyprodukovali pre Dubravčanov taký postreh. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, pán Hanulík. Ja by som sa chcel len tomu vyjadriť, aby sme sa troška teda, keď sa vracame do histórie, tým, že sa vymenil pozemok Pod Záhradami, tak sa vymenil stavebný, alebo tá Koprivnica Pod Záhradami, sa vymenil stavebný za stavebný. Tam neznamená, že sme vymenili zelený pozemok za stavebný. Ten pozemok sa vymenil za stavebný, ktorý by sa tak či tak zastavoval, ako ktorýkoľvek iný, ktorý je v okolí Domu kultúru, sme vymenili za takému stavebníkovi, ktorý sa zaviazal, že 75% toho pozemku vybuduje park, ktorý vráti mestskej časti. Čiže keď takéto podmienky by sme vyjednali s týmto investorom, že 75% svojho pozemku venuje mestskej časti parku a záhradným úpravám, tak možno, že by ma presvedčil. Ale ja stále hovorím, tu nejde o 64 metrov štvorcových. Tu ide o to, že tými 64 metrami on stavia. To je podstatné. Ja proste budem stále proti výstavbe, lebo som to slúbil obyvateľom, budem proti herniam, chcem sa vrátiť aj v bode rôznom k tomu, že stále sa ten sloník tu prestavuje a stále tí ľudia, naši susedia tvrdia, že tam chcú tú herniu všetci, chcú tí majitelia. Proste robme niečo proti tomu, dohodníme sa, buď sme za herni, alebo nie sme, buď sme za výstavbu, alebo nie sme. To je asi tak, ďakujem. Ďakujem, pán Káčer sa hlási. Mňa veľmi teší obrodenie pána Hanulíka, lebo ja ho absolútne nespoznávam, ale veľmi, veľmi kladne toto všetko hodnotím. Len zabudol na niektoré fakty, lebo on veľmi rád a veľmi, je v tom naozaj veľmi dobrý, že vie vytiahnuť také tie pozitívne veci a tak ich dá do popredia a zabude na tie negatívne. Tak zhrňme si aj tie negatívne a poviem mu aj, teda, že bude mať možnosť hlasovať o pokuse na stavebnú uzáveru Pod Záhradami, takže môže nám ešte dnes ukázať, že naozaj to myslí vážne. Že si uvedomil, že urobil chybu, tak ja som veľmi zvedavý, ako bude hlasovať. To je bod číslo 1. Bod číslo 2 k Pod Záhradám. Vymenili sa stavebné pozemky za stavebné. To je pravda. Ale vymenili sa stavebné pozemky za cenu X a Pod Záhradami malo X na druhu. Alebo dvakrát X. Hej. Čiže my sme vymenili oveľa väčšie pozemky v Dubravke za oveľa menšie bez hodnoty tam, kde sa stavať nikdy nebude môcť. Pretože tie stavebné pozemky v meste boli stavebnými 10 rokov a 10 rokov tam nikto nepostavil nič. Investor veľmi dobre vedel, že tuto sa stavať nebude. Lebo tam musíme jednou uznať, že staromešťania boli lepší ako Dubravčania a si to obhájili. A toho investor tam proste nepustili, tú výstavbu tam nepustili. Klobúk dole. My sme to v Dubravke nezvládli, ja to beriem akože aj na svoje plecia, pretože asi vždycky sa dá urobiť viac, hej? Aj keď teda ja to hodnotím, že sme spravili maximum, ale vždycky sa dá ešte niečo viac urobiť. A to ideme robiť dnes, hej, tu bude v ďalšom bode, kde teda žiadam týmto o podporu aj pána Hanulíka, aby teda presadzoval s nami zmenu územného plánu, respektíve nejakých územných stanovísk a teda aby sa to preklasifikovalo, aby tam išla stavebná uzávera. A ja som veľmi rád, lebo ja vidím podľa jeho preslovu, alebo ako to nazvať, že aj on bude hlasovať s nami, takže naozaj mám dobrý pocit z toho. A k tomuto materiálu, ak sú ľudia není s tým dostatočne oboznámení ani celkovo s tou výstavbou a
A v celkovej tej situácii na Agátovej, možno tam niektorí vôbec ani neboli, lebo viem, že pán Hanulík býva vyššie trošku, tak nech sa tam ide povedať, ako tam vyzerá, že tam nie sú cesty, komunikácie, chodníky, parkoviska, že tam je krížom, krážom postavené, že sú tam ubytovne, Fortuna a neviem čo. A možno nech si urobiť taký kvázi poslanecký prieskum s tými obyvateľmi, že či si myslia, že tá výstavba pomôže tomu, tej oblasti k nejakým smerom k rozvoju, alebo či sú naopak proti tomu. A otvorme tú diskusiu, ja si myslím, že investor počkal 2-3 roky, lebo toto sa tu už omýla, neviem, koľko toto je rezidenc, alebo rok, dva, neviem presne. Otvorme diskusiu znovu s tým investorom, pozrime sa znovu na ten projekt, nájdime spôsob tak, aby aj pán Hanulík, ktorý je proti výstavbe, mal dobrý pocit z tohto hlasovania. Faktická, pán Hanulík. Iba to by som chcel povedať. Áno, budem za stavebnú uzáveru kdekoľvek a takisto aj pod záhradám. Pán Ilí. Ja by som tomu len jednu vetu chcel povedať, ani nie k tej zástavbe, ale oslovujem ľudia, a bolo to tu spomenuté z Agátovej 7, že proste to tam hrozne vyzerá. Rozkopané, ja neviem, nejaké jamy a nejaký pán mi hovoril, že teda svokra mu tam spadla do jamy a dolámala sa, tak neviem, že pokiaľ by to malo sa nejako civilizovať a byť v pluse toho územia, tak ja by som to určite podporil, ale ako... To mám spätnú väzbu od ľudí, ktorí mi toto hovorili a prosili, aby sa tam niečo začalo riešiť. Ďakujem. Ďalšie otázky? Pán Mlínek? V podstate ide o to, že tá firma, ktorá si to chce prenajmať, má majetok 5795 eur podľa poslednej účtovnej závierky. Ako za to sa tam nič nedá postaviť. A ja nie som proti tomu, aby sa tam stavilo, ale nech preukáže, že vie zabezpečiť financovanie celého toho projektu a nech týmto sa podmení napríklad aj prenajom toho podmienku, že preukáže, že tam vie stavať, že má na to zdroje. Potom není problém im čokoľvek, podľa mňa ako... Nie, že čokoľvek, ale není im problém nejaký projekt odsúhlasiť. Samozrejme, s ohľadom na to, čo obyvateľi a okolní si predstavujú, že by tam malo byť. Pán Mikuláš? Ja by som radšej poprosil pani Vladovičov, keby sa k tomuto vyjadril, lebo fakt, že to financovanie sa rieši až potom neskôr a nepreukazuje sa to ani stavebnému úradu. Tam potrebujú mať najprv všetko pokope, aby si mohli žiadať všetky ostatné povolenia, ale... 3200 eur. Tieto SROčky fungujú vždy na jeden účel. Na to, aby to postavili, predajú, likvidujú sa. Likvidujú sa. Ale to robia aj veľkí developeri. To sú aj slnečnice. Tam postaví sa to, zlikviduje sa to, tam aj záruky sú tak nastavené, že záruky sa uplatňujú u toho, kto sa do toho postavil. Je to zmluvne ošetrené vždy. Ďakujem. Ja len do pripomienku, hej, mi je ľúto teraz, že hlásia sa hlavne tí ľudia asi, ktorí chodia na komisie, neviem, či boli alebo neboli a teraz, keby sa chodili na komisie, niektorí, ktorí tu sedia, určite by sa k tomu vyjadrili predtým a teraz máme bod, o ktorom rokujeme hodinu preto, lebo nikto nebol na komisii a teraz, kvôli tomu, že nechodí na komisie, musíme kvôli tomu teraz na hodinu rozprávať sa nejaké veci, ktoré už mali dávno byť diskutované, mohol ten investor tu byť, môžu to odprednášať, ale len kvôli tomu, že nechodí na komisie, to celé o 2 mesiace posunieme len preto, že sa nechce chodiť. A čo keď zase ten istý pán alebo páni neprídu opäť na tie komisie, opäť si neprídu a čo potom, zase to odložíme? To je taká otázka. Nie, radšej, keby sa naozaj na tie komisie chodili, tomu sa vyjadrovali a potom budeme naozaj vedieť, že aha, ten bod vidím, to je zlé, prinesieme to nocu pána, ale nie, tu sú z troch komisí, všade sú za, jedenkrát sa jeden zdržal, všetci sú za a teraz zrazu ideme, ale hovorím, neobhajujem, viem to aj stiahnuť, ale poďme ešte diskutovať k tomu. Nech sa páči, nech sa hlásil ešte. Tak dávajú navrch. Že to chceme stiahnuť, ja sa kvôli to osvojím, ak to chceme stiahnuť, nemám s tým problém, ale či naozaj tak dávajú návrh na stiahnutie toho materiálu a budem o tom rokovať teda ešte raz, ale chcem teda od vás počuť vašu žiadosť, aby to nebolo, že naozaj stiahneme to a poďme s ním rokovať. Ja som s ním už rokoval, priznám sa, slúbili nám, že nám dajú do tých fondov nejaké peniažky, hej, na tú opravu ciest. Ale samozrejme to sú len, necháme nejaké eurá, nie peniažky eurá. Ale samozrejme môžeme teda stiahnuť to, keď nemáte o tom jasno, poslanci, a budeme to rokovať o 2 mesiace zasa.
Pán Káčer. No, ja len ak môžem teda navrhnúť naozaj, vznikli tu niektoré pochybnosti, ktoré možno naozaj si zaslúžia byť odpovedané. A preto ja by som navrhol naozaj tento materiál stiahnuť, pretože možno je to naozaj neopodstatnené, ale to, že niečo nám o dva mesiace jednoducho bude stavať neskôr ten investor, ja si myslím, že to pochopí a vyhneme sa nejakým problémom, bo naozaj to majetkové imanie, vlastné imanie je dosť nízke. Takže, ale samozrejme nemusí to nič znamenať, není to dneska predpoklad, že musí mať niekto vysoké vlastné imanie, aby mohol stavať. Ale možno nech ten investor príde, nech znovu teda sa tá téma otvorí, nech je to jednoducho, nech to máme všetci z toho dobre, z toho hlasovania, dobrý pocit. Ešte pán Šteklák. Ja chápem opatrnosť, Dubravky ako takej po tých predchádzajúcich, nazvime to negatívnych skúsenostiach, čo sa stalo s pozemkom pod záhradami. Tu však riešime iný prípad. Tento prípad ide o to, že ten pozemok je podľa toho, ako som vyrozumel, vo vlastníctve investora a on žiada len prenájom prístupu. Hej. Zatiaľ sme nepočuli, že by teda investor nejakým spôsobom postupoval nezákonne a takisto neviem, či je na mestskej časti, či je nejaká opora v zákone na to, aby preskúmavala finančné pozadie investora. Ak sú pochybnosť, tak asi by naozaj najvhodnejšie bolo ten materiál stiahnuť a oddeliť tú diskusiu. Ďakujem. Ešte pán Mlínek a pán Mikuláš, pán Mlínek. Môžem len poslednú poznámku. Tie pozemky nie sú v majetku žiadateľa, pretože v dôvodovej správe sa píše, že len uzavrel kúpnu zmluvu, zmluvu o budúcej kúpnej zmluve, ktorými kúpite pozemky. Hej. Čiže pozemky dneska vlastne aj iné spoločnosti. Hej. Takže... Ďakujem pekne. Pán Mikuláš? Ja som práve, že chcel trošku opačne to nastaviť. Poďme hlasovať. Neprejde to a potom možno, keby to neprešlo, alebo buď to prejde, alebo neprejde, keď to neprejde, tak príde s inou ponukou investor. Ako... Není o čom, toto je iba nájom. Predtým sme ich mali na každom zastupiteľstve, povedzme, že možno 10 takýto osobitný zreteľ. Takže riešime tu teraz niečo veľmi dlho, dosť zbytočne. Ešte nejaké pripomienky sú? Nejaké otázky? Budú to dve teraz stiahnuť, teda aj hlasovať. Ako predkladateľ materiálu, tento materiál sťahujem z dnešného rokovania na základe debaty, diskusie, ktorá tu bola. Zvoláme stretnutie s investorom, na ktorom ho požiadame vysvetliť poslancom všetky vaše otázky, ktoré dnes zazneli. Poprosím potom poslancov, ktorých zaujíma konkrétne táto problematika, aby sa takéhoto stretnutia zúčastnili, aby sme si to tam vyjasnili. Prípadne, ak sa dohodnete na takom stretnutí, že sa zúčastní na najbližšieho zastupiteľstva investor, kde by to prezentoval, to už uvidíme, čo z toho stretnutia vyplynie. Ďakujem, čiže verím, že všetci aktívni prídu na to stretnutie. Ďakujem pekne.